Mojím dnešným hosťom je pán poslanec Erik Kaliňák, takže som veľmi rada, že ste teda prijali pozvanie. Ja som teda najnovšie počula, že máte nové hobby a naháňate ľudí okolo Čaputovej, nejakých akože bývalých novinárov, tak povedzte nám o tom niečo. Viete čo, to... Najprv poviem, takže dobrý deň, prajem, ďakujem, že ste si ma sem zavolali, som tu rád. A viete čo, to nebolo úplne úmysel, že niekoho naháňať. Pán Leško sa vyjadril v takej tej typickej novodobej progresívnej relácii, kde vlastne nemáte názorového oponenta, ale si tam iba tak spoločne kidáte na vládu a teda hlavne na Smer, že som kriminálny luhár a toto stanovisko oprel teda o nález alebo teda posudok expertízneho kriminalistického ústavu, ktorý som si teda ja, keďže viem, čo robím a viem, že som žiadnej obsahovej manipulácii z mojej strany nemohol dojsť, keď sme zverejňovali tie nahrávky, tak som si ho vyžiadal, čo bol tiež celkom zaujímavý proces, pretože s týmto posudkom vyrukovala vlastne špeciálna prokuratúra, samozrejme za podpory všetkých médií. A potom bola teda pre mňa otázka, že dobre, že čo v ňom je, čo to je za posudok, kde ho nájsť. A vlastne sme zistili, že nevieme, kde ho nájsť, pretože bol súčasťou nejakého tajného spisu, kde mali byť obvinení, ale ešte neboli. Nikto sa k tomu nevedel dopracovať, takže to zabralo asi, myslím, nejaký týždeň, kým sme sa reálne dostali fyzicky k tomu posudku, aby som si ho teda prečítal, čo tvrdí expertízno-kriminalistický ústav. A zistil som, že tam nie je ani slovko o obsahovej manipulácii. Tak som natočil video, kde som sa snažil verejnosti približiť, ako teda manipulujeme tie nahrávky, v zmysle, že keď šepkajú, zvýšime hlas, aby bolo lepšie rozumieť a tak ďalej. Ale pánovi Leškovi to nestačilo a označil ma teda za kriminálneho luhára, pretože táto kriminalistická správa hovorí o objektívnej manipulácii. Tak som si povedal, že to nie je pravda. A ja nepotrebujem rešpekt liberálnych médií, vôbec o to nestojím a nech ma kľudne pokladajú za sopliaka, ktorý je tu iba vďaka strýkovi alebo hociaké iné hodnotiace úsudky o mne majú. Toto ma nejak bazálne netrapí, ale toto je akože naozaj otvorené klamstvo. Pretože som si to prečítal a viem, že to tak nie je. Tak som si myslel, že ho skúsim zastaviť a opýtať sa na to, že nech mi teda v tých, to sú asi tri strany dokopy ten posudok, že mi teda ukáže, že z ktorej vety aspoň teda vychádza pri tomto tvrdení a nech sa o tom normálne porozprávame. A namiesto toho sa zvrtol na kotníku a utekal a potom teda... Ja som aj zvažoval, že či to video, keď ho zverejním, nenazvať, že Smer útočí na poctivých články o tom, že Smer útočí na poctivých novinárov robiaci si len svoju prácu o 3, 2, 1. A teda trvalo im to asi 4 dní nakoniec, takže dobre, že som taký nadpis nedal. A tam Leško tvrdil, že som tam došiel s nejakou skupinou ľudí. Viete, kameramana potrebujete, nevedel som to aj točiť, aj držať papier, aj mikrofón podávať a tak ďalej. Takže áno, mal som tam kameramana, čo hlavne by som očakal, že pán Leško je s tým uzrozumený, to je štandardné, že keď za vami ide moderátor, tak za ním ide minimálne jedna osoba s kamerou. Ale teda vytvoril z toho nejaký obraz skupiny, ktorá ho tam išla prenasledovať, čo vôbec nebolo pravda. Ja som ho normálne zastavil a chcem sa opýtať legitímne otázky, lebo on mne niečo klamlivo tvrdil, čo pre mňa presahovalo hranicu toho, o čom má byť žurnalistika a média. Ja som to skôr samozrejme ironicky myslela, lebo reakcia pána Leška vôbec neprekvapila, si myslím, že nikoho, pretože mne sa ináč veľmi páčil ten váš spôsob, lebo ja vlastne tiež tak reagujem, ak niekto má niečo, tak si to treba vybaviť ako z očí do očí, no ale klasika, nedostali ste. Ale Leško sa dokonca vyjadril, že pokiaľ by ste ho niekde do relácie zavolali, do nejakej ako relevantnej, takže by prijal pozvanie. Skúsili ste to? Viete čo, odpoviem vám, pretože áno. A neskúsil som to ja, skúsil to priamo Started Up. A máme vlastne zajtra o druhej reláciu s pánom Leškom, čo je také zvláštne, že pôjde politik s novinárom diskutovať. No práve. Ale... Oni to verejne deklarovali po voľbách, že oni budú našim superom a budú nám robiť zle a nedajú nám dýchať a tak ďalej. Takže ja tomu rozumiem, že takéto spoločnosti aktuálne žijeme, kde vlastne náš hlavný oponent ani nie sú opoziční poslanci, ale skôr tá sieť mimovládnych organizácií a médií, ktoré proste tu aj pred voľbami viedli ťažkú kampaň proti Smeru. Či už to bol, ja neviem, Týždenník Týždeň, ktorý tu mal vylepené tie čierne billboardy, že ak neprídete voliť, vyhrá mafia, poteší sa Rusko a takéto nezmysly. Alebo to bol Refresher s televíziou Markiza, ktorý mali normálne volebný spot spravený, teda, kde
ten spot bol tematicky ladený v zmysle, že sa tam rozbala práve Ukrajina, práve nejaké LGBT téma. A na konci dňa ten spevák, ktorý bol akoby tá hlavná postava celého toho spotu, aj otvorene vyjadroval podporu progresívnemu Slovensku a bol na tých ich koncertoch, ktoré organizovali pred voľbami. Takže ja to poviem tak, táto novinárska mafia nám vyhlásila vojnu a my sme tú výzvu prijali. To znamená, to je výsledok toho. Výsledok je to, že zajtra o druhej sme v Starty DAPE, čo ma veľmi zaujíma, ako bude tá diskusia vedená. Ale viete, v minulosti som na pána Leška podal trestné oznámenie, spolu aj s pánom Hudákom a Igor Melicher ešte na pána Havrana, pretože presne de facto v tej istej formáte diskusie rozprával o tom, ako štát úmyselne participoval na únose Vietnamca, čo sú proste x-krát vyvratené tvrdenia. Napriek tomu si to on rozprával, tak vtedy som si to teda nechcel s ním vybaviť z očí v oči. Ale podal som trestné oznámenie, lebo som to považoval za správne. Tá spätná reakcia od polície bola mierne úsmevná, v zmysle, že sa tvárili, že nie je úplne jasné, čo tým mysleli tí novinári, ale hlavne teda, že to, čo povedali, pán Hudák, myslím, povedal, že Smer fungoval ako organizovaná zločinecká skupina, povedali iba pre úzky okruh ľudí, ktorí sú rovnako ideologicky nastavení ako oni, a ktorých tým pádom, pri ktorých nehrozilo, že by nám mohli poškodiť dobré meno. A že ono to skôr ukazuje, bohužiaľ, na kvalitu novinárov, než na trestný čin. Tak akože som si povedal, dobre, tak takto to nejde zjavne. Tak skúsim si to vybaviť z očí v oči. Aj tento model im vadil. Vyšli o tom články, tak sme sa vrátili k trestnému oznámeniu na pána Šimečku za hanobenie národa, kde ja si myslím, že veľmi pravdepodobne mu hrozí možno nejaká pár 100-eurová pokuta, čo je ale pre mňa určitá miera satisfakcia, symbolicky dávame jasne najavo, že toto nie je niečo, čo my sme ochotní akceptovať. No ale každopádne ste asi najväčšia organizovaná skupina, máte asi 15 000 členov Smer. Jasné. Takže tak Slovensko vďaka Čurilovcom a Lipšicovi vlastne vyhralo ten primariat, že máme najviac organizovaných zločineckých skupín na osobu, takže to bol ten kriminálny boj a to je aj jeden z dôvodov, prečo z tých mnoho tém, ktoré musíme riešiť, či už je to niečo, čo nám veľa ľudí vyčíta, nejaké tá RTVS spôsob, akým pristupuje k práci, akým informuje ľudí, alebo je to proste súboj s mimovládnym sektorom, nejaké jasné zadefinovanie ich právomocí a limitov, kam už nemôžu zasahovať, tak to všetko máme v hlave, na tom všetkom robíme, ale ten úplne prvý rozmer bolo, aby sme už zamedzili a zastavili to kriminalizovanie nezákonné, ktorého sme tu boli svedkami posledné 3 roky. To znamená, že došlo k nejakému vysporiadaniu sa s Čurilovcami a za pár dní už aj s Lipšicom. Dobre, vy ste spomínali teda to utláčanie a tieto veci, tak by som sa rada dostala aj napríklad k sociálnym sieťam, kde to utláčanie aj napríklad ja, naša televízia alebo celkovo alternatíva zažívame a zažívali sme minimálne tie posledné 3 roky, tak ako to vnímate vy? Je tu teda tá cenzúra alebo nie? Je tu cenzúra, je veľmi zvláštna a je na každej platforme iná. Poviem vám, že z tých osobných skúseností, čo mám ako vlastne administrátor všetkých sociálnych sietí strany Smer aj ich niektorých predstaviteľov ako Robert Fico, tak je mnoho momentov, kedy dáme nejaké video. A to video je akceptované na Facebooku, akceptované na YouTube, ale vymaže ho TikTok. Naopak je video, ktoré je v poriadku na TikToku, na Facebooku, ale YouTube povie, že sme porušili ich pravidlá a tak ďalej. A čo je najväčšia tragédia tých platform je, že jednak to robí stroj. Robí to nejaká umelá inteligencia, ktorá to vyhodnocuje a ktorá častokrát nerozumie kontextu. A potom je to také výstrely do tmy môžete dávať s tými odvolaniami voči ich rozhodnutiam a niekedy sa to podarí, niekedy sa to nepodarí. Úplne exemplárny príklad bola hodina otázok, ktorú sme tu mali pár týždňov dozadu, kde sa pán poslanec Polák pýtal, že prečo Robert Fico nenávidí cigáňov. On použil priamo ten pojem a ten pojem okamžite Facebook vyhodnotil ako problematický, pričom ten kontext a hlavne odpoveď Roberta Fica, ktorý hovoril, že ja nemám absolútne nič proti rómskej menšine. Ja mám problém proti vám ako politikom, ktorí ste ju zneužili v týchto posledných voľbách a ktorí ste za posledných 8 rokov, pretože ten splnomocnenec pre rómsku menšinu aj počas vlády Smeru bol možno
tak bol také politické rozhodnutie, už možno spätne nie úplne správne, odovzdať to do rúk práve, myslím, Polakovi staršiemu, ak sa nemýlim, pretože sme si mysleli, že dobre, kto sa vie lepšie postarať o rómsku komunitu a rozbehnúť ju a zabezpečiť, že bude napredovať ako priamo Róm. A čo je lepšie, ako keď vláda ukážeme, že vieme aj na takejto problematike spolupracovať s opozíciou. No, za tých 8 rokov vládnutia Smeru sa nakoniec nič nespravilo v tejto otázke, takže teraz sme zvolili už iný prístup. Ale presne tam sme videli to, že teda bolo vymazané a ten Facebook sa nejak snaží trošku mať nejaký aspoň dvoch poverencov, ktorých viete kontaktovať a požadovať nejaké vysvetlenie, požadovať, aby sa na to pozreli, skúsiť im to vysvetliť. Niekedy sa to podarí, niekedy nie. Myslím si, že najtragickejší rozmer tohto celého je zablokovanie Luboša Blahu, kde ako jeden z najúspešnejších politikov na tej sociálnej sieti sme sa do dnešného dňa vlastne nedokázali dostať k tomu, že čo bol dôvod. Oni vám ocitujú, keď sme ako veľmi na nich tlačili, že my to chceme vedieť, pretože sme osobne presvedčení, že je to mimo kontextu, že je to vytrhnuté, že ste tomu nepochopili, lebo aj to bolo zvláštne, že vlastne ten Facebook vám presne nepovie, čo ste spravili. Ale ste sa zrazu prečítali, že poradca prezidentky, myslím pán Goda, sa tešil a hovoril o nejakých dôvodoch. Refresher mal nejaké informácie, že to malo byť za hanobenie presne národa amerického, pretože Luboš Blaha povedal, že títo americkí pudlici, čo myslel na Naďa a neviem, či Korčoka alebo koho vtedy. Tu ich je viac. No, čak to. A ten algoritmus to vyhodnotil tak, že vlastne on prirovnáva Američanov psom, čo je úplne absurdné, pretože vôbec nebola pointa tohoto. Pointa mala byť nejaká výzva k násiliu, čo bolo opäť dokonca apolitický príspevok, že zobral svoje deti do Prahy, boli sa tam poprechádzať neviem čo, a že teda na univerzitnej budove boli všade vyvesené ukrajinské vlajky až na jedno okno, ktoré bolo prázdne, hovorím, tak toho určite treba upáliť. Výzva k násiliu. A my hovoríme tak, ale zjavne to výzva nie. Oni ani sarkastické, akože ironizovanie v tejto téme je nebezpečné. Tak som pozor na to, že tak to je tragédia. A to je jeden rozmer, táto umelá inteligencia. A ten druhý rozmer, o ktorom som sa dozvedel oveľa neskôr, a ktorý je pre mňa za čiarou, to je, že existujú konkrétne témy, ku ktorým proste, ktoré sú naozaj že celosvetovo sledované a pri ktorých si nemôžete dovoliť slobodu slova. Nemôžete si dovoliť ani hovoriť pravdivé informácie. Ono to celé začalo, celý ten projekt, ktorý začal vlastne sledovať tieto sociálne siete a v Amerike najmä Twitter, v minulosti sa teraz bavíme, bolo, keď došlo 6. januára, myslím, k tomu napadnutiu Kapitolu. A tam si už vtedy novozvolený prezident Biden a celý Bielý dom sa rozhodol, že túto tému uchopí a bude ju komunikovať veľmi špecifickým spôsobom, že proste tam došlo k vraždám, že to bolo proste šialené a že to podporoval Trump. A akékoľvek videodôkazy, objektívne, pravdivé informácie, ktoré išli proti tomuto narratívu v spolupráci s mimovládnym sektorom a dokonca aj akadémiou ako takou, akademickou obcou, začali tlačiť na sociálne siete, aby takéto príspevky vymazávali. Toto úplne prirodzene sa potom preplo do témy covidu, kde teda každý, kto si dovolil tvrdiť na začiatku, že to bolo minimálne umelo vytvorené a minimálne to uniklo z laboratória a nešlo o niečo prirodzené, hej, tak bol automaticky vypnutý, napriek tomu, že teraz vychádzajú tie informácie, že už v druhý deň najväčšie vedecké kapacity priamo hovorili, že toto je čistá umelá záležitosť, ktorá minimálne unikla, ak nebola úmyselne vypustená do sveta. Ale proste Anthony Fauci na základe nevieme koho rozhodnutia túto tému proste nechal ležať bokom, dal svoj jasný narratív, že teda ide o niečo, čo je prirodzené, čo sa vyskytuje. A všetkých ľudí, ktorí pravdivo informovali, či už to bola aj vedkynia pani Pekanová, dúfam, že... Sonia Peková. To je dva svetre Putinej. Ježiš, áno. Sonia Peková. Tak Tí to schytali, hoci hovorili na konci dňa pravdu. No a potom to úplne prirodzene prešlo, tak ako to všetci vlastne sme videli, že COVID išiel dole, prišla téma vojny na Ukrajine a tam vlastne opäť tento kolos primárne z Ameriky pokračuje a v tejto téme zabezpečuje to, že v rámci sociálnych sietí nie je taká sloboda slova, ako by mala byť. A už tá posledná zmena, čo sa stala, je teda
kúpou Elona Muska Twitteru, ktorý teda prešiel na úplne iný systém fungovania a teda mne osobne je oveľa sympatickejší, že namiesto cenzúry teda sú tam tie community notes, to znamená nejaké poznámky community, ktoré často zavádzajúce informácie dávajú na pravú mieru silou komunity, ktorá tomu rozumie a vie to vysvetliť a tak ďalej. To znamená, že nedochádza k žiadnej cenzúre, ale keď sa niekto rozhodne klamať, tak priamo pod jeho klamstvom vám vyskočí proste upozornenie, že zavádza kvôli tomuto a tomuto. A to mi príde, že takto by mala byť vedená diskusia. Čokoľvek iné, akákoľvek cenzúra vedie iba k radikalizácii. Ja neviem, či aj viete, že teraz Brusel schválil také nariadenie, že to, čo vydá WHO za nejakú správu, hlavne lekárskú, teda lekárske nejaké výskumy, tak nesmie to byť spochybnené ani na sociálnych sieťach, pretože už sa to berie za dezinformáciu. Takže to bude samozrejme ešte veselo. Hlavne s tým, keď sa teraz rieši tá pandémia, hej, spätne. Hej. Takže ja som ešte chcela podať moju skúsenosť teraz, najnovšiu s Facebookom. Ja som totiž to dala medzi prvými. Som zdieľala video, ktoré dal aj premiér, pán Fico, s tými liberálmi, ktorí tam pobehovali nahy. Ja som medzi premiérov, ja som to aj stiahla v podstate z nemeckých, z rakúskych médií. A mne zablokoval Facebook, teda ten príspevok, že šírim pornografický materiál a šírim nahotu. Hej. Čiže ja potom, keď som videla ako o niekoľko dní, že to dával premiér, tak som si hovorila, no aby ho nezablokovali ešte na tom YouTube alebo takto. Takže dá sa povedať, že keď sa niečo také deje reálne a deti na to pozerajú, to nikomu nevadí. V priamom prenose naživo v televízii. Áno, presne tak. Keď to dáte niekde zdieľať, len zdieľať, tak samozrejme šírim ako pornografický materiál. Takže ja mám napríklad už obmedzenie na Facebooku práve kvôli tomuto videu. Ano. A nemôžem sa brániť samozrejme. Ja som presne toto video riešil, však na konci dňa ste videli, že ano. To bolo súčasťou videa Roberta Fica iba v náznaku. Ano. A nebolo tam to celé ich púdrovanie a vyhadzovanie tých vozičkárov do vzduchu, pretože som si povedal, že očakával som, že to môže byť problém, tak som dával iba zábery, kde sú de facto odzadu, kde som dúfal a modlil sa, že to nebude problém. Ja som aj priamo komunikoval s Facebookom ohľadom toho videa a som im ho posielal a hovoril som, že keď toto dáme do videa, bude to problém, stiahnete ho, nevedel som o vašom prípade v tom momente. A oni hovorili, že, no, že to sú tzv. Borderline cases. Áno, že teda na konci dňa vlastne ono je to umenie. To znamená, umenie by nemalo byť blokované Facebookom, ale že tým, že tá prvá úroveň toho celej tej kontroly prebieha vyslovene bez zásahu človeka, iba nejakou proste umelou inteligenciou na niečo naučená, tak to môže byť prvotne zle vyhodnotené a potom by som sa musel odvolať a museli by sme čakať, dokým by si na to fyzicky niekto pozrel, pochopil by kontext, možno, aby to na konci dňa vrátil a to video by fungovalo. A toto video je exemplárny príklad toho, že tým, že som sa naozaj sústredil iba nakoniec na tú časť, kde toho čo najmenej vidieť a sú čo najväčšej diaľky, tak to na Facebooku prežilo, na YouTube to prežilo, TikTok to okamžite vymazal. No ja som na to v podstate až tak nemyslela, lebo teda ja som tak naivne bola v tom, že keď na začiatku videa sú deti, tak hádam, to nebudú až tak nejak ako riešiť a že je to, dá sa povedať, že skryté za kultúrne podujatie, ano. Tak som si tak naivne myslela, že si to nejak nikto nevšimne, ale je to celé také zvrátené. Myslíte si, že by sa dalo bojovať proti cenzúre Facebooku a YouTube, však predsa sú to nejaké tieto monopoly na Slovensku, napríklad s nejakými, povedzme, stretnutiami, s nejakými predstaviteľmi a dohodnúť nejak, aby, povedzme, necenzurovali, lebo pani Čaputová, bohužiaľ toho času prezidentka, tak bola v Amerike a tam sa v podstate sťažovala, že máme iba 5 cenzorov a že máme veľmi veľkú slobodu slova na sociálnych sieťach na Slovensku. Ja si myslím opak pravý. Ja si to myslím tiež. Návšteva pani prezidentky, jedna vec, len viete, my sme ešte pred voľbami upozorňovali na ten výjazd, tú cestu siete Sofia, čo bol vlastne taký mix štátnych úradníkov zo strategickej komunikácie, z boja proti hybridným hrozbám a boja s dezinformáciami a mimovládnym sektorom a súkromnou firmou Gerulata. A oni napriamo boli vlastne v Európskej únii, v Bruseli, tam sa stretli so zastupiteľmi Európskej únie, so zastupiteľmi z NATO a ešte aj s nejakými veľvyslancami, ktorí im dohodli stretnutie priamo s týmito platformami Facebook a YouTube, ale s predstaviteľmi, ktorí sú tiež v Bruseli. A tam ich doslova a do písmena žiadali, aby nám ešte pred voľbami, nám politikom, zablokovali účty, ktoré šíria podľa nich
nebezpečný obsah. A toto robili, toto bola presne žiadosť na Facebook a YouTube, ale boli aj žiadosti na NATO, aby sem prišli tie counter-hybrid task forcey a Európska únia by zasiahla, aby sem došli pozorovatelia volieb, aby si pozreli naše volebné programy a povedali, že ten smeracký je samozrejme najhorší. A čo akože patrí k úcti všetkým týmto inštitúciám je, že ich poslali preč. Oni povedali, toto absolútne nie je náš boj, toto proste tak nefunguje. Ten, len tak uvedem, ten counter-hybrid task force NATO bol použitý dvakrát v histórii celej organizácie a slúži na to, keď dochádza k prevratu štátnemu. A oni ho chceli na boj so Smerom. A teda aj zvyškom opozície, aby som to nestiahoval iba na nás. A aj priamo Facebook a YouTube ako súkromná spoločnosť im ako Slovákom dokázali vzdorovať a povedali, neprichádza do úvahy, proste my nechceme byť politizovaní. Ale je absolútne preukázané na výboroch amerického kongresu, že keď do toho už raz vstúpi Amerika, Bielý dom, a že teda ide o globálnejšiu tému, tak tam už taký silný sa Facebook a YouTube necítia, pretože na konci dňa oni vždy vyhrožujú nejakou legislatívou. A tá legislatíva by teoreticky mohla byť odpoveď aj v našom prípade, ale oveľa efektívnejšie by bolo, kebyže to spraví Európska únia. Ja si myslím, že zo štátnej moci, keď sme zisťovali, ako či vieme niečo spraviť s Ľubošom Blahom, lebo hovorím, za nás objektívne absolútne neprávom zablokovaný. Nemôžete ako politik citovať víťaza Nobelovej ceny, ktorý hovorí, že teda pokladá za nebezpečné, aby sa očkovalo počas prebiehajúcej pandémie, lebo to môže iba znásobiť šancu nebezpečnej mutácie. A vás ako politika zablokujú za šírenie dezinformácií alebo niečo, to je proste pre mňa absurdné, ale áno, v takej dobe žiaľ žijeme. Ak je tu raz proste celosvetová téma, ktorá je pre niekoho v úzadí veľmi dôležitá, no tak je veľmi nebezpečné sa k nej vyjadrovať. Ja osobne som presvedčený, že po tom, čo som v jednom z videí upozornil, alebo teda predaboval prejav Roberta F. Kennedyho, čo sa týkalo BlackRocku a ako skúpil Ukrajinu, že tiež som sa ocitol na zozname zozname ľudí, ktorým je znižovaný dosah, pretože toto nie je téma, o ktorej môžete hovoriť. A napríklad pre mňa nie úplne pochopiteľné, ale na TikToku téma LGBT je absolútne... Tam sa nedá. Nemôžete ani MKF povedať. Okamžite ste zablokovaní. A to je jedno, či hovoríte pravdu, alebo vaše pocity, názory. Nie, proste preč. Toto nie. Tam sa mi to stalo niekoľkokrát, že rovno zablokovali áno, video. Aj nám. A paradoxne videá, ktoré na Facebooku alebo YouTube boli veľmi populárne. A hovorilo sa teda, že Číňania, lebo však oni vlastne TikTok, že Číňania sú takí zhovývajší k témam, ale napríklad nejaké veci, dá sa povedať, proti ukrajinské alebo niečo také, tak im veľmi tie vojnové nejak nevadia. Im vadí vyloženie LGBT. Áno. LGBT potom idú. Je to také zvláštne, áno. Napríklad YouTube veľmi vadí migrácia ako téma. Mali sme jedno video, kde vlastne, keď sa prvýkrát Ursula von der Leyen vyjadrila, že tu prichádza nejaký nový návrh migračného paktu a Robert Fico dal video, že neprichádza do úvahy, že takýto migračný pakt nikdy nepodporíme, tak na YouTube sme dostali strajk za to. Lebo vyhodnotil, že sme sa nevyjadrili správne o migrácii. Ale je možné stále, že sú tam aj nejakí vlastne pracovníci, nejakí ľudia. Čiže... Možno sú, ešte nie len čisto algoritmy to nejak riešia, ale potom ešte aj ľudia. Áno, odvolanie riešia vždy ľudia. Samozrejme, nahlásenia sú. Nefunguje to úplne tak, že čím viacej nahlásení, tak tým je isté, že všetko stratíte. Že na konci dňa, neviem, či si pamätáte ten úplne absurdný projekt progresívcov Dobre. Čo iba chodili po Facebooku a spamovali Dobre. Tak napriek tomu, že to bol spam, doslova úmyselný, ktorý mal znemožňovať slušnú diskusiu v rámci komentárov a proste mal akože, ja neviem, ničiť nejakým spôsobom Facebookové profily, no ich taktiky, tak je, určite to porušuje normy komunity, čo sa týka spamu. Ja som na to aj Facebook upozornil a oni sa tvárili asi 6 týždňov, kým to fungovalo, že teda zvažujú, že ako sa na to pozrú. Neviem, čo zvažujete, ale dobre. Našťastie zabezpečili sme, že máme silný tím, takže bolo to trošku práce navyše, ale kolegovia to zvládli. Ale to sú presne liberáli, keď dojdú progresívci, keď dojdú argumenty, tak proste iba začnú tam spamovať dobre. Áno, a sa cítia, že teraz sme silní. Utekať.
A jediná odpoveď je lebo. Lebo Fico. Lebo Fico, no samozrejme. Alebo fašisti ešte. To ešte také extrémisti, veľmi, veľmi extrémisti, áno. A dezinformácia. A tam už argument. Tým pádom vám aj veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem za pozvanie.